pokračovať. Toto ukončíme a robiť, myslím, zábavnejšiu vec. No, je to skoro to isté. Mám po... Ideme dávať. Je to rovno? Je to nehrybne. OK. Trošku sa rozbehnem a to pôjde. Akože možnosti, kde tu... A keď sa ešte rozbehne autosaving, to nás poteší. Jak si tam ťuká. Nedal som to tak, teda dal som to asi tak, ale nechcem to. OK, už aj nejaké práce stávajú. Takže môžem pracovať pár dní? Ne, prečo? Akože ja už keď to dám na dobré miesto, tak on... To miesto akože vie, ale je horšie trafiť. Je tam do elektrika? Trošku taký pocit. Tak to vyriešime. Odpadky sa niekam sem. No aj keď... Ešte nedovie, či tam zrovna nepôjde cestička. Ja tie odpadky skôr sem. Elektrika tam bude možno dočiahnuť. Ambulanca. Tuto povieme hlavnú nemocnicu. Hasiči. Táto s bombičmi. Takže sem postavím hasičov a plus postavím ich sem. A policajt je v pohode. Ale aj sem niečo by ich pojilo. OK. V tom videu sem pridáme zóny. Hop, hop, hop. Dúfam, že mi toto takto vychádza. A nie, takže... Nesedí. Mi to tak pekne. Tak bude pekne. Nevrám to, ako toto. OK, ďalej. Robujem tieto cesty a... Každé... 2, 3, 2, 3 a tuto urobíme spojku. 2, 3 a tu urobíme spojku. To je preto, aby mohli ísť po hlavnej a potom mohli vybočiť. Toto je tretia. Áno. Tak, to je pekne dobré. Raz, dva, tri, áno. Ale odtadiaľ toto bude raz. Áno, tu je. Odtadiaľ toto bude mierna zátačka. A toto je navyše aj preto, aby nemuseli byť križovatky. Ja to vlastne chcem robiť aj na opačnú stranu. Aby mohli vybočiť aj ísť aj tam. No a nejaká nová linka. Autobusová a... A táto autobusová linka pôjde asi aj na letisko. Aspoň by som ju chcel zaviesť. Ku letisku. Toto bude... Viac autobusových. Nech majú autobusy, kde v meste stáť, že? A tuto bude jedno takéto. Začneme tým, že... Funguje to nejakým spôsobom? No, ja asi sem dotiahnem vodu. OK, oni by už mali dostať. Elektrika tá, dúfam, že sa tam dotiahne. A ako sme na tom s elektrikou? Tak tesnučko? Ani nie. Áno? A túto nech môžu ísť. Elektrika tá sa tam dovedie. OK.
toto tuto bude také pek celkom. Tie zastávky tuto. No. OK. Dlho točíme. Nie, netočíme. OK. Dobre. Vodar vám už nedočiahne, že by tam bola zrovna taká medzerka? Možno. A nie ste náhodou na vodu nezávislí? Také divné. Elektrika je 15 000, to je dobré. Ale je to mi... Nie je to moc. A nejaké sa vozia. Takže nie sú to len taký. Ježiš, že tá zastávka nemá vodu? No a čo je to tu hneď vedľa nej náhodou? Že? Lebo čo tam je, neviem. Ale veď vedľa nej sú hneď... To sú menšie lagy asi. OK. Takže... Urobiť autobusovú linku. Len zrovnať akože sa... Rejde o lagy. Áno. Ja tu dám... Hej, ja musím vytvoriť. Počkať tu. On musí tam... To uličky... Tu ľudia nemajú vodu. To sú menšie, ale dobre vidím, že vodu tam majú. Tuto... Takto nech sú, aký potrebujú. To nie je to najviac výstižné na presne. Ale... Im to nemoc nevadí. Potom ide... Sem za snom. Ide takto. Tuto stojí pred kruháčom. Potom stojí... Ide po tejto ceste, ale asi aj tuto urobím zastávky. Tuto povedzme... Ježiš, dá to. Potom tuto. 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 A tuto. Tuto sa na diaľnicu bude napojiť. Tu áno. On by mal ísť. Tak. On ide. Sem. A potom ide späť. Aj keď túto po ceste možno mohol stať. Ale nikoho to nezaujíma. Nezaujíma, koľko točím. Netočím, neprehnal som to. Uf, máme ešte zo pár sekundičiek. Potom ide sem. Pokračuje tuto, tuto prestupiak, buď. Tuto. Takto. Takto. Stojí tuto, to sú také dve pri sebe. Tuto. A ide. Complete. Complete line. On tam môže takto z boku nabehnúť. Tak. Tak na dnešné video by bolo toto asi všetko. My 6.